Tvoje životné poistenie platíš úplne zbytočne a od poisťovne nedostaneš ani jeden jediný cent, ak je toto tvoj prípad. Ak si pred uzatvorením zmluvy utrpel nejaký úraz alebo máš známu akúkoľvek diagnózu, no zdravotný dotazník si povedzme odflákol, tak máš problém. Poisťovňa totižto posudzuje každú jednu chorobu a každý jeden úraz individuálne a oproti zdravému človeku ti môže aplikovať nejakú cenovú prirážku, odmietnúť ti plniť nejakú diagnózu alebo ťa úplne odmietne poistiť. Preto ešte pred podpisom poistnej zmluvy je potrebné do poisťovne zaslať všetky lekárske správy, ktoré doma máš a možno aj na žiadosť poisťovne absolvovať niektoré špecifické vyšetrenie. Ak si toto pred podpisom zmluvy neabsolvoval, tak si polož otázku, či to, čo dnes platíš za poistenie, je pre teba reálnou ochranou alebo sú to iba vyhodené peniaze von oknom. Schválne napíš mi do komentára, či človek, ktorý ti uzatváral životné poistenie, od teba pýtal lekárske správy. Stavím sa, že 90% z vás mi napíše, že nie.